Ak ti niekto povedal, že porucha štítnej žlázy sa nedá liečiť, tak práve tento podcast je pre teba. Ahoj, ďakujem, že sleduješ podcast Terapii. V dnešnom dieli si vypočuješ inšpiratívny príbeh Žanet Kečkemétiovej, ktorá sa z bodu depresií dostala až do bodu, kedy sa cíti v živote radostne, vitálne. Žanet pracuje 20 rokov s klientami, ktorí majú poruchu štítnej žlázy a každým dňom sa cítia lepšie a lepšie. Vypočuj si jej príbeh práve teraz. Dobre, Žanet, tak nám teda povedzte, že ako ste sa k tomu dostali, aký bol váš príbeh k tomuto celému. K tej štítnej žláze, hej. No môj príbeh bol taký ukážkový, ako to má aj veľmi veľa žien. Ja som sa dostala tak k tomu, že po pôrode môjho druhého dieťaťa, mám 2 deti, 2 chlapcov, tak pri tom prvom ešte to nebolo také viditeľné. Ešte som mala určite nejaké zásoby z mladosti, ale ja som rodila potom po 10 rokoch to druhé dieťa. A tam už som to videla úplne, že tam už to bola fakt katastrofa. Pretože ja keď som porodila svoje druhé dieťa, tak ja som bola úplne oslabená. Ja som bola psychicky aj fyzicky úplne dole. Normálne sa žena má tešiť na dieťa, tešíte sa, keď sa vám narodí, ale ja som mala úplne poporodné depresie, stavy, že vôbec som sa nedokázala tešiť. To bol prvý príznak toho, že mám nejaký problém. A potom som mala aj také, že výkyvy nálad, totálne výkyvy hmotnosti, som priberala, chudla, proste úplne všetko som mala rozhádzané. Veľmi mi padali vlasy, napríklad vidíte, aké mám krásne vlasy. A po porode mne úplne, že všade boli moje vlasy. Aj tú pokožku som mala takú veľmi suchú, nechty sa mi lámali. No, úplne som bola rozhádzaná a keď som to aj rozprávala niekomu, že sa takto cítim veľmi zle, tak ma nechápali aj tí ľudia okolo mňa mi hovorili, veď to je normálne, veď to si po pôrode, to sa ti dá do poriadku, uvidíš, to je nič. Tak som to tak prijala, ale ja som videla, že ja som ráno vstala a ja som nemala chuť na nič. To sú také stavy, kto to nezažil, nevie si predstaviť, ale veľa žien to zažíva, že vy nemáte fakt chuť ani na to dieťa, ani sa postarať o to dieťa, čo je prvoradé, by malo byť pre tú matku, ani o domácnosť, ani navariť, ani nič. Proste vy len pozeráte na tie steny a rozmýšľate, čo tu robíte. To je fakt takýto stav. No ale mne sa to vôbec nezlepšovalo. Ja som stále čakala, ako mi povedali, že sa mi to bude zlepšovať, tak som nejako prežívala veľmi ťažko. Ale potom som začala chápať, že asi to nebude tá cesta, že musím navštíviť lekára. Vtedy som bola ešte dosť tak zameraná aj na tých lekárov, že však mi pomôžu. Tak som išla a mala som jedno veľké šťastie na toho lekára, že dobre ma diagnostikoval. To aj v dnešnej dobe je dosť ťažké, ale ako náhle som mu ja popísala tieto moje príznaky, tak on hneď hovorí, no to sa musíme pozrieť na štítnu žľazu. To býva typické po pôrodoch žien, že tá štítna žľaza už vám nepracuje a aj tak bolo. Dal mi spraviť krvné testy, vtedy mi dal spraviť TSH, FT4 a hneď sa to ukázalo, mala som vyššie TSH, FT4 som mala nízku a to znamená vlastne tú hypotyreózu, zníženú funkciu štítnej žľazy a nasadil mi hneď umelé hormóny, ako u nás je bežné. No ale ja som mala jedno šťastie v nešťastí, dnes poviem, že i mne tie umelé hormóny nezaberali a ja som sa cítila ešte horšie po nich. Ja som sa fakt vôbec necítila, že niekto povie, že mu zaberú a hneď sa cíti dobre a ja práve nič sa neprijavilo, stále horšie. Tak už som bola taká zúfala, že čo budem robiť. Začala som už aj vlastne hľadať inú cestu, tak som začala študovať vlastne zdravú a liečivú výživu u profesora Zachara, čo bol jeden výborný odborník na stravu a on dokázal skutočne ľudí liečiť len so stravou. O stravou, výživovými doplnkami dokázal krásne nastaviť. Tam som veľa pochopila, že sa dá veľmi veľa zmeniť stravou. Tam som sa veľa naučila. A on mi takisto povedal vtedy, že ja potrebujem určite jód, pretože deti mi ho zobrali a preto sa aj cítim tak zle. To som prvýkrát počula vlastne o jóde. Vôbec som netušila, že niečo také je. Ale on mi sám hovoril, že hľada určité zdroje jódu, pretože u nás nemáme more
Nie je tam tá možnosť. Sme celkovo krajina, ktorá okolo sú hory a dole v nížine sú rieky. A to sú presne ľudia, ktorí majú obrovský nedostatok jódu v týchto podmienkách jódového deficitu. A on hovoril, že skúšal riasy, skúšal rôzne veci dodávať, ale že nie je to ono, že on ešte potrebuje niečo iné, že tento jód zrovna nesedí až tak veľa ľuďom. Práve aj tým, že nie sme z tých morských krajín, naša štítna žľaza nie je zvyknutá na jód, napríklad ako kde sú riasy, hej, na tento jód. No a potom ja už som bola taká fakt, že zúfala a pamätám si aj vtedy, ako som už to bola v tom stave zúfalstva, ako som sedela doma pred domom a som tak rozmýšľala, že zabijem sa, nezabijem sa. Bola som fakt v takom stave, že veď mňa vôbec nič nebaví, budem ja ešte niečo robiť alebo nie. A vtedy som sa tak spojila, ja to dodnes viem, ten pocit, keď sa vám to srdce spojí s niečím mimo, niečo v hore. Ja hovorím, každý to nazývame nejak inak, kto verí, tak povie v Boha, kto neverí, tak povie v nejakú vyššiu silu alebo čokoľvek. Ja som fakt vtedy neriešila čo to bolo, ale ja som prosila tam hore, že prosím ťa, keď mám tu ešte byť a ostať, pošli mi niečo, kto mi pomôže. To bolo také úplne to úprimné od srdca, to prosenie. A viete, ak sa hovorí, že keď prosíte, tak je vám vyslyšano, tak ja dodnes viem, že fakt sa to udialo, lebo to bol taký moment, že som cítila normálne takú elektriku nejakú zvláštnu, nejaké to prepojenie. No a nejakú krátku dobu na to som išla tankovať a ako som prišla na tú, čo to je pumpa, tak normálne ma oslovil chlap, ale taký, keby za normálne okolnosti by som sa ho aj zlakla, alebo by som si povedala pre Boha, čo chce tento odo mňa. Ale v tom stave, akom som bola, mi to bolo jedno a on sa tak na mňa pozrel, bol to 2-metrový chlapisko s divným prízvukom. A on sa tak na mňa pozrel a hovorí mi, že pani, a môžem povedať, že vtedy som bola fakt kočka, mladá ešte taká, akože, tak som si myslela, že ma ide baliť. A on mi hovorí, pani, vy ste chorá. A ja normálne som ostala taká, že preboha, že človek vás osloví a povie vám, že ste chorá. Miesto toho, aby vám povedal, že ja neviem, že poďte so mnou na kavičku. Tak som ostala taká, ale keďže som vedela, že skutočne mi je zle, necítim sa dobre a ja hovorím, že áno, že ako to viete? A on, že ja to vidím na vás, že ja vidím na vás tie problémy, ktoré máte. A ja hovorím, že fakt? A on hovorí, no ale ja vám viem pomôcť. A ja hovorím, no to ma zaujalo. A on hovorí, poznám jednoho profesora, veľmi dobrého, ktorý sa týmto zaoberá, keď chcete, ja vás k nemu zoberiem. A to sme boli fakt na tej pumpe. A ja hovorím, a je ďaleko? Že nie, tuto býva 5 minút odtiaľ. Ja hovorím, no dobre, tak idem s vami. Normálne som sa odvážila, úplne mi to bolo jedno, fakt, že vtedy vám to tak nejako vypne a nejakými inštinktami sa vtedy nejak proste riadite, že, alebo pocitmi, že idete. Tak som s ním išla a pán profesor býval odo mňa asi 5 minút v chôdze, čo je dnes, ako keď to vidím, tú súvislosť celú, ako som prosila o niekoho a že on fakt býval blízko mňa, tak je to tiež, to neberem ako náhodu. No a tento pán ma k nemu zobral a zase som videla ďalšieho komického človeka, lebo pán profesor pochádzal z Užhorodu, tiež mal taký zase iný prízvuk, lebo toto bol Srb a on bol vlastne Rusín. A pozrel sa na mňa, posadil ma, mal taký jednoizbový bytík, ešte som si hovorila, že asi ma zoberú teraz na orgány, alebo čo. Že také to bolo zvláštne, ale bolo mi to jedno. Som si tam sadla a on sa tak na mňa pozrel a presne opísal všetko, čo mi bolo. Opísal, no toto máte takéto problémy, to ja vidím štítna v prdeli. On tak rozprával, že to je zle, celé zle, kutíky dole, energia 0. Normálne takto ma popísal, ja len pozerám, že úplne. A povedal mi, no, máte tento problém so štítnou žľazou, máte nedostatok jodu, tu máte tento olej, presne, čo tu máme na stole, mi takto podal. A hovorí, a ešte mi týkal hneď a hovorí, začni ho piť, nič ti nebudem vysvetľovať, aj tak by si ma nepochopila, lebo máš hmlu mozgovú z toho. Tak potom prídi za mnou, keď ti bude lepšie.
A ja si hovorím, však ozaj je mi to jedno, pretože mi je tak veľmi zle a je to prírodné, nič sa mi nemôže stať. Bolo mi to fakt jedno, zobrala som ho, ešte mi ho aj daroval, musím povedať, že bolo to úžasné. A prišla som domov a začala som si ho dávať tak, jak mi doporučil, 1 polievkovú lyžicu ráno. A to je ako fakt, že z tých zázrakov, ktoré sa vám stanú, že vy sa po týždni toho pitia, ja napríklad som sa zobudila a zrazu bolo niečo inak. A to bolo to úžasné, že zrazu som cítila, že nie je mi až tak zle. Že už nemám také tie pocity, že by som sa treba chcela si niečo urobiť, alebo že nejaké depresie, že zrazu som sa aj usmiala, aj som videla to dieťa tam, že som sa mu prihovorila, aj som mala chuť niečo zrazu začať robiť. No proste úplne iný stav. A tak som rozmýšľala, že čo sa mi udialo, že veď nič som takého nezmenila, len som začala piť tento olej. Tak som nelenila a išla som za pánom profesorom, inak pán profesor Turianica, keby niekto nevedel. A to bolo fakt po týždni a prišla som povedať, že ja sa cítim lepšie. Že mne je, ale že o dosť lepšie, čo bolo fakt, že veľmi krátka doba, týždeň, na to, aby ste sa cítila lepšie, ale bolo to tak. A on mi povedal, no vidíš, tak teraz sa môžeme porozprávať. A tak som u neho strávila možno vtedy 2-3 hodiny a začal mi rozprávať o tých súvislostiach. A ja som začala chápať a vidieť, že áno, veď mne sa presne toto stalo. Že ja som mala 2 tie pôrody, už som bola staršia, potom rodička, lebo po 10 rokoch som rodila. Teda už tie živiny, ktoré som mala pred 10 rokmi, už som nemala toľko v tom organizmu. A takisto nežila som extra zdravo, takisto som tiež všeličo dávala do seba vtedy ešte. Nemala som to také vyhradené, jak teraz. A ten jód mi dodal presne to, čo som potrebovala, čo mi zobrali tie 2 deti. A každý, kto trošku sa začne zaujímať o to, keď chce žena už len otehotnieť, tak potrebuje veľké množstvo jodu na to, aby sa to udialo. Ona potrebuje mať úplne v poriadku tú štítnu žľazu, to TSH potrebuje mať niekde dole a proste FT4, hormón štítnej žľazy potrebuje mať vyššie, aby zabezpečilo to, že žena otehotnie. A toto vlastne tam už je prvý problém. Už jen keď nemajú ten dostatok jodu. A ten dostatok jodu u nás všeobecne nie je, práve preto, že žijeme v oblasti obrovského deficitu jodu. To tiež veľa ľudí nevie, že táto krajina, ako je krásna, ale má obrovský deficit jodu. Takže tuto to začalo vlastne potom to vysvetľovanie. Prečo práve jód? Čo jód vytvára v tom tele, že vlastne keď ho nemáme, tak sa cítime takto, že sme zahmlení alebo slabší, nemáme tú životnú energiu? Presne jód ako prvok je ten najzákladnejší a najpotrebnejší na to, aby štítna žľaza vyrábala hormóny. A hormóny štítnej žľazy sú dôležité preto, lebo riadia všetky metabolické pochody v tele človeka. Čiže bez metabolizmu sa nepohne človek. To je ten generál organizmus, ktorý to riadi tak, ako to má byť. Takže preto ten jód je taký najdôležitejší. Aké všetky príznaky vlastne môžeme mať, keď nemáme dostatočný jód v tele? Dostatočné množstvo? Príznakov, tam sú úplne jasné tie príznaky. Dosť veľa žien to opisuje presne tak, ako som to ja opísala. Takže ja vidím, keď prídu, oni hneď mi začnú hovoriť, že ako prvé pociťujú obrovskú únavu. Ale tá únava nie je taká, že len keď ste, viete, že prídete po práci, ste unavené, ale už od rána to začína. Že tá únava, že sa zobudíte a už ste unavená. Takže táto únava to beriem ako fakt to prvé. Potom, čo si všímajú veľmi, je to extrémne padanie vlasov. Takisto pokožka úplne je iná, taká suchá, taká popraskaná často býva. Takisto tie nechty sú krehké, lámu sa.
Čo mám u žien ešte také typické je menštruácia, napríklad mávajú často bolestivú menštruáciu alebo nepravidelnú menštruáciu, na to sa mi veľmi sťažujú. Studené končatiny, to je typické, studené končatiny, nohy, ruky z ženy, zimomravé. Takisto. Myslím, že to sú také najmarkantnejšie a najdôležitejšie príznaky, ktoré sa vyskytujú u tých žien, keď majú nedostatok jódu. Ja som sa tak zamýšľala trošku dneska ráno, lebo aj ja mám problém so štítnou žľazou. Že vlastne stále mám studené ruky, studené nohy a ako keby potrebujem urobiť veľkú námahu na to, aby sa mi vlastne to telo prehrialo. A keď som trošku len doma, že sedím, tak proste sa cítim taká studená, že už chcem len sedieť. A tak aký vplyv to má napríklad na môj mozog? Že aj tam určite nejaké zakončenia sa neprekrvujú. Presne, ako to viete, môže? štítna žľaza má na starosti aj termoreguláciu. To veľa ľudí nevie. A samozrejme, keď tam nefunguje tá termoregulácia toho tela, tak potom nastáva toto. Že to nie je celkovo prekrvené a je tam studené nohy aj ruky a takisto aj ten mozog. Lebo zase štítna žľaza spolu je s viacerými, funguje ako s viacerými, ako by som to povedala, orgánmi. Treba je hypotalamus, hypofýza, štítna žľaza. A oni spolu korelujú. Čiže máte hypotalamus mozgu, nervový systém, dáva signál hypofýze, to je to TSH v hlave, čo máte, a TSH dáva signál štítnej žľaze, aby vyrábala hormóny a zase naspäť štítna žľaza ide vlastne dáva signál do mozgu. Čiže vidíte, to je celý takýto kolobeh, ktorý keď jeden z týchto faktorov sa vyradí, tak už je to narušené. A tým pádom, keď tam není ten jód, už sa naruší to, že TSH síce dáva signál štítnej žľaze, lebo vidí, že nevyrába, tak ono pomocou toho, že zvýši svoju výrobu, to TSH, dáva signál, aby aj štítna vyrábala. Ale ona, keď nemá z čoho, tak nevyrába. A už je to tam narušené. Takže preto tento kolobeh, keď sa naruší, tak sa všetko naruší potom. Ja som napríklad čítala, že keď si dám tabletku, tak vlastne si ju neliečím, tú štítnu žľazu, ale iba ako keby sa vlastne jeden ten receptor uzavrie a hlási sa, že tá štítna žľaza je v poriadku. Alebo teda, že vlastne to, čo ste popisovali, že už je na nejakom tom dobrom procese, dobrom mieste, dobrej ceste. Ono to je vlastne také... to nevyrieši, ako keby ten problém celý. Problém samotný. sa určite nevyrieši. Ono sa môže zlepšiť stav na chvíľu, keď vaša štítna žľaza nevyrába tie hormóny a dodajú sa umelé, tak sa na chvíľu samozrejme zlepší ten stav, lebo dostanete tie hormóny, ktoré nevyrába vaša štítna. Lenže nastáva tam to, že vlastne tie umelé hormóny dostanete ráno na lačno, a to je úder pre vás, pre váš organizmus. A ono nedokáže regulovať celé to telo, ten metabolizmus, čo sme spomínali, tak ako zdravá štítna žľaza pomocou vlastných hormónov. Lebo ono nejde 24 hodín. Ono ide ráno, úder obrovský a večer už tá žena nemá nič a je veľmi unavená. To je presne to. A štítna žľaza ide celý deň, 24 hodín vyrába. Ráno, keď potrebujete, zobudíte sa, otvoríte oči, okamžite štítna začne vyrábať. Lebo vie, že už potrebujete, už máte impuls, už pozriete Facebook, Instagram, sledujete, tak už to jede, už štítna musí vyrábať. Idete autom, musíte sa koncentrovať. Tam je 1000 impulzov, čo my sa musíme koncentrovať a toto zabezpečuje štítna žľaza. Viete, všetko. Metabolické procesy v tele, si zoberte metabolizmus tukov, metabolizmus bielkovín, metabolizmus sacharidov, všetko zabezpečuje štítna žľaza a preto aj napríklad ženy začnú priberať, lebo sa spomalí metabolizmus, keďže nemajú a tým pádom sa všetko ukladá. Všetko sa spomaluje, všetko sa ukladá. Takže aj tam je jedna odpoveď. Prečo napríklad ženy, ktoré majú hypotyreózu, majú zvýšený cholesterol?
To je takisto, lebo nemetabolizuje tuky. Rozumiete, všetko má svoj súvis s tým generálom toho organizmu, ktorý čokoľvek zoberie do tela, to musí spracovať, musí priniesť, kde má a všetko sa zabezpečuje tým. A keď ona nepracuje, tak sa nezabezpečuje nič. Takže to nie je takým tým stárnutím, že vlastne telo stárne, ale tým, že tá štítna žľaza teda nefunguje správne. Často môžete práve veľmi dlho udržať mladosť tým, že máte zdravé hormóny. To je úplne najlepšia cesta. A teraz, keď by sme sa vrátili k tomu vášmu príbehu, tak vy ste vraveli teda, že ste ten týždeň užívali olej, potom ste sa k nemu vrátili a čo sa dialo následovne? Ako ste to teda spolu s ním riešili? Bolo to úžasné, že potom pán profesor videl, že ja mám veľký záujem. Ja vlastne tým, že mne sa tak veľmi pomohlo, tak ja som sa začala o to zaujímať. Tým, že už som mala aj tú zdravoliečivú výživu vyštudovanú, tak už som o tej výžive vedela veľa. Ale pán profesor to bol špička vo svojom obore, on bol biochemik a jeho múdrosť a jeho veci, ktoré on ovládal, tak to sa ani nedá tu povedať, ale on videl ten záujem, tak si ma zobral pod svoje krídla a ja som k nemu chodila každý deň a v podstate som vyštudovala jednu vysokú školu u ňoho, 3 roky, myslím, že to bolo asi taká doba, čo sme každý deň riešili problém štítnej žľazy, vysvetľoval mi súvislosti, veci, ja som sa dozvedela každé niečo nové a on mal toľko informácií o tom, bol jeden fakt zo špičkových vedcov, ktorí sa zaoberali vyše 40 rokov výskumom nedostatku jodu a následkom vlastne toho nedostatku jodu na náš organizmus. Takže za to veľmi ďakujem. A preto aj dnes môžem pokračovať vlastne v jeho práci, že ma on ako keby zaučil, ako keby vedel, že ja budem tá, ktorá bude v tomto diele jeho pokračovať. Čo všetko ste začali robiť teda okrem toho oleja? Určite ste mali, že zmenili ste teda strávu, možno pohyb. Tak čo všetko je teda potrebné, aby sme zmenili? Ja som mala jedno veľké šťastie, že ja som bola vrcholová športovkyňa, takže mne nerobil problém pohyb. Som bola vždy naučená na tréningy a tak ďalej, lenže tým, že som nemala ten jod a som nevládala, tak som vlastne prestala. Ako náhle znova tá energia prišla, tak ja som bola schopná znova sa pustiť do tréningu a dnes ja robím v podstate 3-krát do týždňa silový tréning, čo je fantastické, na svaly a na všetko svaly potrebujete neustále udržiavať. Čím ste vo vyššom veku, tým je lepšie, že máte svalovú hmotu, pretože ste schopní chodiť, ste schopní sa o seba postarať. Takže to je jedna z výhod silového tréningu, ktorý veľmi doporučujem. Ďalej, každý deň ja mám psíka, čo tiež každému doporučujem, lebo za prvé vám dá toľko lásky, čo nikto na svete, a za druhé vás donúti chodiť každý deň von. A to ja robím a ja robím s ním úžasné túry, takže ja mám rýchly pohyb, rýchle chôdzu, ja veľmi doporučujem rýchlu chôdzu. Takže to je také z toho telesného asi za mňa top. A čo sa týka stravy, tam je to tiež veľmi, veľmi dôležité. Takže čo som ja vyhodila úplne, je alkohol, lebo dosť sa pilo, musím povedať, že skutočne my sme také, na Slovensku je u nás také typické, že všetko oslavujeme alkoholom, čo sledujem, že už sa začalo meniť, chvála Bohu, že už tí mladí ľudia tiež už vidia, že ten alkohol je fakt, že droga a že nie je to sranda. Viete, lebo u nás to bolo alkohol, že ako, to vôbec nebolo brané ako niečo, čo by škodilo. Takže my sme ho bežne pili a vôbec sme si neuvedomovali, že to má veľmi zlé následky na celé telo. Takže ja som vyhodila úplne alkohol. Ďalej cukor. To je tiež jedna veľká droga, ktorá sa dáva od malička deťom a vlastne obrovsky škodí. Samozrejme biely rafinovaný úplne. A keď tak vymeniť, ja vždy hovorím, že vymeniť za med od včelára. Takisto dneska sú možnosti, čakankový syrup je tiež výborný. No dá sa už nájsť náhrady, ale ani s tými náhradami to nepreháňať, hej? Že cukor a vôbec nie ráno, pretože ráno vám vyletí vlastne cukor hore, čo je najhoršie.
A potom vám zase úplne klesne dole a čiže vy nemáte žiadnu energiu, ste unavení a hľadáte zase niečo. Ja som počula, že na ráno je veľmi dobré proteíny, nejaké avokádo do toho, tuky zdravé. Áno, veľmi súhlasím. Moje raňajky, ja si všetko chystám sama. Milujem variť, milujem si chystať veci tým, že viem si poskladať tú stravu, takže ja si aj pečiem, varím. A za mňa ženám veľmi chýbajú bielkoviny. To vidím na nich, oni sú chudé, ale sú bez svalov, oni chudnú veľmi nezdravo. A preto ja hovorím, že keď si začnú dávať bielkoviny, sa im zmení veľmi veľa. Takže ja doporučujem na raňajky vyloženie vajíčka môžu, ja veľmi veľa aj prepeličie vajíčka milujem, robím si to vždy so zeleninou nejakou a takisto avokádo si dávam, tiež mám veľmi rada tieto tuky. Ja si pečiem sama chleby bielkovinové, to je moja vášeň. A vymýšľam stále nové recepty. Vždy odo mňa chcú recepty, ale ja nikdy neviem ich povedať, lebo veľa ľudí robí tak, že potrebuje si vážiť a robiť. A ja nie, ja vôbec. Ja si nasypem a vždy sa mi to podarí. Takže nebojte sa toho. Ja si myslím, že to nemôžete pokaziť. Takže ja si robím z quinoy napríklad. Quinoa, chia semiačka, ľanové semiačka sú výborné. Proste pomixujem si rôzne veci, červenú šošovicu, všetko, čo je bezlepkové, môžete urobiť z toho chleba. Dneska sa dá krásny bielkovinový chleba dať, dokonca dám tam tvrdý syr, do toho je to výborné. Rôzne spôsoby robím týchto chlebov a potom si k tomu môžete urobiť pomazanky rôzne a máte pocit, že jete chleba, lebo my sme naučení na ten chleba. Takže týmto sa dokážete toho zbaviť, toho zlého návyku. Jete veľmi zdravú potravinu, môžete si to kombinovať a zase máte niečo dobré k tomu, čo by ste si vedeli pridať k tomu jedlu. Takže to sme hovorili, tie bielkoviny, tuky, presne, a sacharidy takisto, lebo aby sme mali komplexnú stravu, my potrebujeme aj sacharidy, ale tie sacharidy potrebujeme tie komplexné a tie pomalé, ktoré vám pekne pomaličky dvíhajú tú glukózu a znižujú, dlho vydržia, takže nemáte chuť zase na sladké. Toto je všetko o tom. Potraviny s nízkym glykemickým indexom treba zaradiť do potravín. Čo najviac mať s nízkym glykemickým indexom a trochu možno ešte so stredným, ale nie s vysokým. Lebo veľa sa od toho odohráva. Potom nemusíte veľa jesť, jete kvalitne. Ja uznávam napríklad aj intermittent fasting, je výborný. Ja jedávam tak, že dám si ráno o 10:00 trebárs, potom si dám ešte niečo ľahké medzi tým, keď chcem a na večeri ja mám väčšinou o tej 5:00, 6:00 a už potom už proste nejem nič a vlastne tam máte dlhú pauzu na to trávenie a nastaví sa vám krásne trávenie, pretože to je ďalšie možno k tomu, keď teraz sa o tom rozprávame, trávenie je jedno veľmi, veľmi dôležitá vec, takisto aj kvôli tým zápalom, lebo tam to začína a končí. Takže keď si vyčistíte trávenie, keď máte dobré trávenie, tak máte aj čistý mozog, zdravý mozog, lebo čo je spojené, aj to máte aj v čínskej medicíne, máte žalúdok spojený s hlavou a vlastne keď máte čisté črevo, tak sú aj čisté myšlienky, aj vám funguje mozog. Takže to je aj pri tých zápaloch celkovo. Je veľmi dobré, aby sa nejedol lepok, to je ďalšia vec. Keď sme ten cukor spomínali, tak môžem teraz ďalej spomenúť ešte, tie potraviny. Čo ja nedávam vôbec je lepok, preto ja si vyhľadávam vyloženie bezlepkové potraviny, ale celé potraviny. Tam môžete aj tie sacharidy jesť, komplexné. A prečo ste aj lepok vyradili? Čo vlastne pretože za mňa lepok lepí. Vyloženie, preto sa to volá lepok, lebo tam sa zalepíte celý a dochádza k zápalom. Takže preto aj pre tú štítnu žľazu, ktorá má zápaly štítnej žľazy, je to fantastické. Keď my vyhodíme lepok, vidíme krásne, ak sa nám znižuje zápal. A to nie len v tej štítnej, takisto sa znižuje zápal v klboch, znižuje sa proste v celom tele. Takže ja lepok vôbec nepoužívam ani nedoporučujem. Aj keď niektorí povedia, že kto nemá intoleranciu na lepok, takže že ho môže, ja osobne nie. Ja si myslím, že
celkovo ten lepok nemusíme použiť. A vôbec čistenú pšenicu nemá žiadne hodnoty. Viete, na čo jesť také niečo, čo nemá žiadne nutričné hodnoty pre nás. Na rozdiel od iných, ktoré majú úžasné hodnoty, ako je proso, pšeno, máte tú kínou, napríklad, ktorú som spomínala, potom veľa strukovín. Ja veľmi doporučujem strukoviny. To je úžasná bielkovinová potravina, kde máte všetko zabezpečené. Takisto ja napríklad jem fazulu adzuki, fazulu mungo a tiež si to viete potom krásne vyskladať, že si dáte tie celé sacharidy, dáte si bielkoviny, dáte si tuky zdravé a máte krásny jedálniček, rýchly. Fakt nie je to vôbec náročné a zdravý. A čo sa týka mesa napríklad? Ja mäso môžem napríklad, bola som aj vegetariánka, bola som aj vegánka, ale mne osobne dlhodobo to neprospieva. To mám zase napríklad z tých výskumov, čo som študovala zdravoliečivú výživu podľa krvných skupín. A keď niekto povie, že nie je to také, mne to sedelo, ja som 0 a 0 sú vlastne mäsožravci. A ja keď som dlhodobo nejedla mäso, tak som cítila to na svojom tele ako únavu. Proste chýbalo mi to mäso, ale čím som staršia, tým ho je menej. Fakt sa neprejedám. Ako keby kedy sa tak jedával, že raz za týždeň, tak si dávam trebárs, niekedy ani toľko nie. Ale mám také obdobia, že v zime viacej a v lete skôr ani nemusím mať vôbec. Hej? Že je to dosť aj od tých období. V zime napríklad mám rada aj divinu. To je veľmi zdravé mäso, lebo to je čisté mäso. Tuto behajú v podstate behavé, jedia všetko zdravé, takže to mám veľmi rada. A hovorím, v lete úplne bez problémov som aj bez mäsa. Čo jem sú ryby, veľmi často kvôli aj omega-3, takže tam, ale zase si dávam pozor, aké, aby boli lovené a veľmi hlboko lovené napríklad. Takže tu nejak treska, ktoré nie sú, lebo už sú tie moria teraz veľmi znečistené a oni na seba tiež tie kovy viažú. Ako losos napríklad. Takže alebo... presno lososy vôbec, pretože u nás ani za prvé je veľký problém dostať lososa, ktorý je lovený. To sú väčšinou chované a samozrejme tam zase, čo im dávajú, to je úplne aj farbivá, aj tak ďalej. Tie lososy v prírode vôbec tak nevyzerajú ružovo. Ja som bola v Kanade a videla som tých divých lososov, takže to má ďaleko od tých lososov, čo chodia k nám. Ale dajú sa, určite už sú veľmi dobre predajne bio a tak ďalej, kde zoženiete aj takých. Samozrejme tá cena už potom zase hrá rolu, ale ja radšej si kúpim drahšiu vec, menej, ale kvalitnú. Ja kupujem skutočne veci buď od farmárov, alebo v kvalitných obchodoch bio, kde si vyberám a to je podľa mňa tiež veľmi, veľmi dôležité, aby ľudia nejedli ultra spracované potraviny, lebo u nás stále to ešte je ako normálne, bežné, že si kúpite párky, že si kúpite konzervy a keď si len prečítate tie hodnoty, alebo ľudia jedia bežne čipsy a bežne jedia no toľko somarín, čo dokáže človek zjesť a keď si to poráta, keď to vidí v tom košiku, tak keby si kúpil radšej polovičku iných vecí za to, tak určite mu to dá oveľa viac ako tieto somariny. Lebo viete, často počúvam aj ľudí, sú takí negatívne naladení a povedia, že ja nemám na to sa zdravo stravovať, to je všetko drahé a tak ďalej. Ja s tým nesúhlasím. Ja osobne sa viem fakt uživiť aj z lacných vecí a napríklad keď si kúpim vo veľkom množstve pšeno, kúpim si rôzne tieto potraviny, viete si krásne najesť za pár peňazí, hej, že dá sa to poskladať. Keď prestanete kupovať alkohol, prestanete kupovať cukor, prestanete tieto veci kupovať, tak vám zostane toľko peňazí na zdravé veci, potraviny, že ja nevidím v tom vôbec problém a kto by mal v tom problém, ja rada mu vyratám a ukážem, že to fakt sa dá. Ešte ten čas asi tam hrá trošku takú tú úlohu, že, aj to si myslím, že sa že dá. Treba si nájsť k tomu. No, ale... Ja si myslím, že sa dá, viete, aj to sú výhovorky. Všetko sú, za mňa sú všetko výhovorky. Ja si nájdem ten čas. Ja stanem ráno skoro, ja si odcvičím hneď napríklad. Ako náhle stanem, ja si dám hneď jogové cvičenia, dýchové cvičenia, meditáciu si dám ráno. Proste a už mám krásny deň. Idem sa nadýchať vzduchu, krásne pozriem von, poďakujem, usmejem sa a mám nádherný deň. A keď takto začnete, verte mi, že úplne inak sa vám začne ten deň diať
A potom si pripravíte tie potraviny a ja viem, že ľudia veľa chodia do práce a tak ďalej, no ale keď si ich pripravia aj predtým, to sa všetko dá. Viete, dá sa večer pripraviť si, do práce si zobrať, kadečo sa dá proste. Keď človek chce, viete čo, keď človek chce, sa dá všetko. Mi to príde ako taká láska k sebe, že vlastne ten človek si pestuje svoju vnútornú, ako keby nejaké bezpečie, hodnotu a tú lásku. To je ako prvé. Keď nájdete lásku k sebe, pochopíte, že nemôžete otraviny dávať do svojho tela, jak sa povie, že otraviny, nemôžete otravovať to telo, lebo potom otravujete celé okolie. Lebo ste otrávení, vyložene. Toto je veľké uvedomenie si hodnoty toho, čo máme, čo nám tu bolo na chvíľu dané, a ako s tým máme zachádzať. A fakt, keď toto človek pochopí a začne si vážiť sám seba a svoje telo, tak už to ani nedá sa. Ja si nedám do úst nezdravé. A to mňa ľudia poznajú. To ja nerozprávam len tak, lebo niekto aj poznám, že povie a potom si tajne dá niečo, alebo tak. A u mňa to nehrozí. Ja môžem mať na stole čokoľvek, ja si vyberiem presne a keď tam nie je to, ja si to nedám. Ani trochu, viete, ono to je vždy tak a ľudia povedia, ale veď na niečo musím zomrieť, ale veď trošku si dám toho, trošku toho. Nie je to tak, lebo každá troška vám ublíži. A potom neviete, koľko tých trošiek ste si dali a zrazu zistíte, že ste si toho dali dosť. A už to naruší všetko. Takže za mňa, na čo? Na čo toho dám si za pohárik? Nie, na čo? Viete, toto sú tie veci, ktoré keď si dáte na tie váhy, si to vyhodnotíte, tak to už potom sedí, funguje. Jeden pán v jednom podcaste povedal, že on je za to, že aby sme si ani tú trošku takto nedávali, lebo že akože bolo to pre mňa také vtipné prirovnanie, ale že to je ako keby som povedal, že no ja som len trošku išiel podvádzať manželku alebo proste tak, niečo také. Počula som to, áno. Tak áno, to presne takto aj ja mám. Presne. Tiež si to hovorím, na čo veď? A ono najhoršie, že vy podvádzate sami seba. Že vy klamete sami seba a ja viem, keď som sa to robila. Ja som to tiež robila, že som klamala sama sebu. Tiež som si myslela, že troška si môžem dať a čo? A ešte aj viete, tam je také, že ono vás v podstate aj tie reklamy a tak vám hovoria, veď môžete si dať červené víno, je super. Ja som bola dlho presvedčená o tom, že červené víno mi nemôže škodiť, je to super, je tam resveratrol, všetko možné, ale keď zistíte, že toho resveratrolu je tam minimum, že vy si ho môžete nahraziť úplne v iných veciach, dostatok, a že je tam alkohol, a je tam alkohol, tak hovorím, to sú potom už veci, ktoré, keď máte tú myseľ nastavenú a čistú, že už vám to, vy nemáte s tým problém vôbec. Povedať nie. A na začiatku som mala. To fakt tomu musíte dospieť k tými postupnými krokmi. Zase, aby som k tomu povedala, k tým krokom, lebo ľudia, keď ma vidia, povedia, no, ja neviem, jak si to mohla, proste, viete, oni hneď tak akože, že toho je veľa naraz a tak a preto im hovorím, nerobte to. Ani na nový rok si nedávajte nejaké predsavzatia, lebo po 2 týždňoch už budete úplne inde. Dajte si 1 a dajte si 40 dní. Za mňa nie 21, ako sa hovorilo, ale 40 dní. Dajte si 40 dní a potom uvidíte. A keď to 40 dní dáte, stane sa to vašim návykom. A ten návyk vás už nepustí. A potom to postupne budovať vlastne ďalšie. A postupne budovať, dávať si jedno malé. Najlepšie začať od malého. Dnes prejdem, neviem, 6000 krokov. Ale ich prejdem každý deň. Hej, zdá sa to také, že však 6000 krokov. Ale keď to urobíte mesiac a uvidíte tú zmenu, tak si poviete, wow, toto som dokázala, super, tak idem na niečo iné, na niečo trošku už také ťažšie. A takto postupne, keď si to budete robiť, tak skutočne sa vám to krásne bude dať spraviť. Nie ako niekto si dá, viete, a všetko naraz, a končím so všetkým. Do týždňa je naspäť. Čo hovoríte na mliečne výrobky? Mliečne výrobky, zase je to otázka. Ja napríklad som si našla určitú formu mliečnych výrobkov, ktoré mi vyhovujú, robia mi dobre, lebo
sú aj také možnosti. Sú napríklad za mňa veľmi dobré kozie výrobky, ktoré, keď si zoberiete, koza v živote nemala rakovinu a sú fakt protirakovinové. Takže jedna vec je, že nájdete si možnosti, keď nemáte žiadnu histaminovú intoleranciu alebo intoleranciu, veľa ľudí má na mlieko a tak ďalej, ale zase, keď je to napríklad pri autoimunnej tyreoitíde, tak vtedy ja úplne vyhadzujem mliečne výrobky, lebo aj tie škodia pri tom. Hej? Ale postupne sa môžeme k ním vrátiť, keď sa žena dá do poriadku. Ale sú určité choroby, kedy aj všetko dám dole, hej? Aj tie mliečne výrobky, pretože aj keď si všimnete malé deti, a krávské mlieko zápali uši, upchaté nosy, všetko je to z toho mlieka. Lenže objavilo sa na trhu úžasné a to je A2. A to napríklad neškodí. Takže zase poviem, choďte postupne, dajte si to A2 mlieko, už robia z nich aj jogurty, robia veci, čo som ja nadšená a môžete si dávať to. Určite lepšie, ako keď jedia napríklad dávajú dole tam z tých mliečných... Ako tie tuky, myslíte? Áno, čo je podľa mňa úplne zle. To je úplne zle, keď si nízkotučné kupujú, alebo bezlaktózové a tak ďalej, to je zásah. To je zásah do toho chemicky a tam to vôbec nie je dobre. A pridávajú tam cukry a tak ďalej. Takže zase treba čítať. Ja vôbec nedoporučujem, lebo aj pri tých dietách, keď počujete, to som bola dosť sklamaná aj z tých mediálnych, nebudem menovať koho, ale nepačilo sa mi, že tlačili len na to, aby tí ľudia schudli, ale nepozerali aj na tú zdravotnú stránku. A všetko bolo nízkotučné. Je za mňa nízkotučná je blbosť. Úplná. Vôbec to neuznávam. A je veľa výživových poradcov, ktorí takisto to neuznávajú, vedia prečo. A zase na druhej strane sú ľudia, ktorí chcú mať výsledky, ale nepozerajú na zdravie. Ja vždy pozerám najprv na zdravie. Takže ja to takto robím, rozlišujem. Ja osobne si dávam, tuto mám farmárov úžasných na okolí pri chalúbke, takže ja kupujem kozie výrobky tuto blízko, ovčie sú tu výborné. Za mňa to je top. Ale hovorím, pri tej autoimunite prvý mesiac dávame dole všetko, aj mliečne výrobky, lebo aj tie dokážu urobiť zápal, alebo postupne ich teda meníme na tie, ktoré zápal nevytvoria. Nepomôžu k tomu zápalu. Mňa by ešte pri tomto, ešte keď sa tej stravy teda držíme, tak vy ste spomínali, že jete vajíčka. Áno. A napríklad ja som čítala, že pri Epstein-Barrov víruse, áno, že by sa nemali ani vajíčka jesť. Že vlastne ako keby sa vlastne tá výživa tak navolí, aby tam neboli vajcia, bezgluténové, bezmliečne a tak ďalej. Úplne vegánska v podstate strava, alebo taká úplne... Aby sa vlastne nevyživoval ten vírus. Takže čo na to hovoríte? Takto vám poviem. Najprv ho treba dokázať. Hej? Pokiaľ ho dokážete, čo ja som sa s tým nestretla napríklad. Veľa ľudí mi o ňom hovorilo, ale ešte som sa nestretla s človekom, ktorý by ho mal na papieri potvrdený, že ho má. Ale sú, ale ja osobne nemám s tým skúsenosti, takže nemôžem za to hovoriť. Je možné, napríklad, ja chodím často, ja som mala koronu, veľmi silnú a ťažkú, ale len z toho dôvodu, ja som bola na tom celkom dobre, lenže ja som chodila do ľadu a vtedy boli tie orgány úplne dole. V podstate, keď vidíte z ľadu, tak tie orgány sú úplne dole a tá imunita je dole. A ja som to vtedy chytila. To bolo to najnebezpečnejšie z toho, čo bolo na jednej strane úžasné, ale na druhej strane sa mi stalo toto a ja som bola vo veľmi ťažkom stave, 2 týždne medzi životom a smrťou a vtedy som si veľa vecí tiež začala uvedomovať, že sa už nevrátim k určitým veciam, ktoré som robila, napríklad ten alkohol a tak ďalej, že vtedy som videla, že čo dokáže napríklad urobiť jeden vírus s telom, aj keď nech ho akokoľvek kto berie, kde bol, čo bol, ale ja som to prežila. A nehovorím tu za nič, ani plus, ani proti. Toto téma je úplne pre mňa nulová. Ja len chcem povedať, že ten organizmus, keď je vírusom napadnutý nejakým, že dokáže ho fakt sakra potrápiť. A ja som potom 3 roky sa dostávala z tohoto stavu všetkými možnými cestami
Takže ja som bola aj na vegánskej strave, vtedy chodila som na Ayurvedu, na Sri Lanku, kde ma čistili, chodila som biorezonanciu, ktorá je tiež výborná, kde vám ukážu vlastne všetko na tele, čo máte zasiahnuté, čo by vedeli a tak ďalej. Proste všetky som možné cesty volila a trvalo mi to 3 roky, kým som sa dostala vôbec z toho, kým som sa vyčistila a tak ďalej. Takže ak niekto má skutočne tento vírus a robí mu to zle, tak samozrejme, tak nech si nedáva ani vajíčka. Ja vôbec nie som, viete, ja nie som zastancom takého, že niečo by som bola proti alebo za, ja vôbec. Ja mám ľudí, u ktorých vidím tie postupy, keď to robíme a pokiaľ by som ja videla, že majú problém s vajíčkami, tak ich dám dole. Ono sa dajú urobiť dneska už úžasné testy, máte Medirex, máte Unilabs, kde si fakt, že vám vyhodnotia krásne všetky potraviny. A vy môžete vidieť, čo máte kde problém. Alebo aj tá biorezonancia, keď idete na ňu, tak ona vám tam ukáže krásne veci. Takže viete si aj vy vyskladať tú stravu z toho, čo vám robí zle vyhodiť a čo vám robí dobre pridať. Takže ja to volím takto. Ale za mňa vajíčka sú komplexná potravina, ktorá je výborná. Je to výborná bielkovina, komplexná, veď to je zárodok, viete, a tam je všetko. To ma učil profesor. Všetko je vo vajíčkach. Takže pokiaľ sa dá a môžete, alebo keď máte problém s klasickými, tak treba z prepeličie. Prepeličie, ja si myslím, že napríklad môžu aj títo ľudia, ktorí majú problém s tými vajíčkami. Ktorí majú ten vírus. Ja si myslím, že keby to otestovali, zistia, že tie prepeličie by mohli. Ale treba si to zistiť a otestovať. Ale hovorím, za mňa je to veľmi, veľmi komplexná potravina, výborná. Veď to, že som bola z toho taká sklamaná, že vlastne mám to rada, ale vyradila som a ešte ako keby do tej hlavy som si dala viacej, že to je strašiak pre mňa, že aby sa mi to tam a to je ďalší problém. Nerozmnožilo viacej, tak som to potom prestala. To je ďalší problém, lebo psychosomatika u mňa je na prvom mieste. Krásne to povedal Jan Rak, nie? Život je taký, aký si myslíte, že je. Ja sa tohoto držím. To je nádherná veta, v ktorej je zastúpené všetko. Preto ja učím v prvom rade mojich klientov, aby sa nastavili na zdravie. My ideme ku zdraviu. My neriešime chorobu. Žiadnu chorobu. My riešime zdravie. Ako byť zdravší a zdravší. A na to, keď sa nastavíte, tak tá hlava môže vám do tela vysielať len dobré signály a telo to chápe. A telo má predsa aj samoliečiteľské schopnosti. Len čím ho krmíte, tak to samozrejme aj odovzdáva. A to je takisto či v mysli, alebo či na tej fyzickej, či ho krmíte zlými otravinami, alebo do mysle dávate zlé myšlienky. To je to isté. Ako ešte pracujete s touto psychosomatikou? No to je... Viete čo, ja si v prvom rade veľmi vypočujem mojich klientov. To oni nemajú. Viete, oni keď prídu k lekárovi, bohužiaľ, prax je taká, že 5 minút a dovidenia. A oni potrebujú sa vyrozprávať. Oni potrebujú vám povedať všetky ich problémy. A tam sami aj vidíte, že v prvom rade aj u tej štítnej žľazy a hlavne u tých žien je to psychický problém. Obrovský. Tam je obrovský problém. Väčšinou my prídeme k tomu, že žena je nešťastná v manželstve. Trápi sa. V podstate drží to všetko v sebe. Štítna žľaza, štít. Ona to drží v sebe a kým to nepadne, kým sa nerozpadne tá štítna žľaza. Viete, ona to dlho drží, ale keď nemá ešte ani tie potraviny, nemá ten jód, tak ona sa zosype a vlastne prestane fungovať ten systém TSH, T4 a dochádza k tej autoimunite. To je to, že ja musím. Viete, ženy žijú v podstate v tej mužskej energii veľmi veľa teraz. Zabezpečujú všetko, chodia do práce, starajú sa o deti, starajú sa o domácnosť. Je obrovský tlak na ne vyvíjaný. Aj keď tie staršie by vám povedali, že nie, že vtedy bolo. Ja vidím, aký je u nás, lebo my žijeme veľmi, tie ženy predtým často aspoň žili v tej ženskej energii. Oni sa spolu stretávali, spolu piekli, rozprávali sa, perie párali. Nie, to bola ženská energia. To aj keď mali ťažkú robotu, ale ženskú. Viete, oni boli v tej pohodovej našej energie, v ktorej by sme mali byť. Lenže teraz sú ženy v mužskej energii, v tej yangovej, tlak obrovský, ja musím toto, musím byť výkonná v práci, veď to je muž.
Muž má byť výkonný, žena má byť kreatívna, žena má tvoriť krásne. Rozumiete? A toto dochádza k tomuto a preto toľko tých štítnych žliaz. Hovorím, to je aj ten obrovský nedostatok jódu a následne aj tento obrovský tlak. Takže ja si v prvom rade vypočujem tie ženy, aký majú problém, kde nastal ten problém najväčší, kde bol ten najväčší tlak a potom sa snažíme z toho nejako vymotať. Čo by sme vedeli preto urobiť, aby ten tlak taký obrovský nebol na ňu, aby si našla čas na seba, na svoje koničky. Viete, aby nebola len rozdám sa, ja sa rozdám pre všetkých a kde som ja. Aby začala cítiť svoju seba hodnotu, seba úctu. A tam, keď sa nájde, tak už potom úplne inak začne žiť a inak tvoriť. A keď ešte potom pridáme k tomu všetky tie veci, ktoré ja pridávam, tie výživové doplnky, tú stravu, pohyb, tak sa to pekne spojí a pekne nám to čísla ukazujú, že sme na dobrej ceste. Toto sa mi veľmi páči, ako sme sa aj ešte pred týmto natáčaním rozprávali, že vlastne nie je to len z tej jednej alebo z tej druhej strany, ale že vlastne to riešite tak komplexne a podporujete tak či telo, tak aj myseľ a všetko to dáva ako keby taký zmysel vlastne, že ste aj ako psychologička trošku. Tam musíte byť psychológ, pretože skutočne tým, že nám pomôžem už len tým, že sa mi vyžalujú. Ja to viem, že koľkokrát fakt, že len mi povedia to trápenie, už to padne z nich dole a už začnú inak rozmýšľať. Takže to a potom je idete, veľmi veľa. Potom idete pokračovať ďalej v tom. Áno. Za aký čas sa dokáže žena vyliečiť, alebo aj chlap teda, ak pracujete s nimi? No, my ich neliečime, my ich len riešime, takže snažíme sa ich dostať do homeostázy. Homeostáza, viete čo je? To je proste, aby boli v strede. Aby neboli ani dole, ani hore. Takže toto je veľmi, veľmi, to sa nedá ani opísať, že za koľko, pretože každý človek je iný a veľmi závisí na ňom. Ako sa k tomu postaví, či chce spolupracovať, či si uvedomí tie veci, tak vtedy to ide veľmi rýchlo. A keď nie, keď sa spolieha len, že dám si jód a budem v poriadku, to je veľmi málo. To im vždy vysvetľujem, že áno, podrží vás na začiatku veľmi, dodávam tú energiu a chuť, ale ostatné kroky musíte už začať vyrobiť sami. Viete, veľa ľudí očakáva, že vám pomôže doktor, že vám pomôže ten a sami neurobia nič. A viete, ak to Einstein povedal, že nemôžete očakávať iný výsledok, keď nezmeníte tie kroky, že keď budete robiť stále to isté, tak výsledok bude stále ten istý. Takže pomalými krôčikmi sa vždy dostaneme niekam, ale preto ja už viem od začiatku aj veľakrát, či ten človek sa niekam dostane už z toho, ako sa rozprávame, ako on reaguje. Keď reaguje na všetko negatívne a toto ja nebudem, a toto ja nedám, a toto vôbec, a to tak tam už viem od začiatku. A koľkokrát im poviem, viete čo, ani si neberte ten olej, lebo vám nepomôže. Ale to ich niekedy aj nakopnem, lebo keď im to poviem, tak už sú také, že ale ja ho chcem a si ho vydupú. A ja hovorím, dobre, ale na vaše riziko a potom ako keby sa tak spamätajú, že vidia, že musia začať niečo aj robiť. No, takže... Že častokrát si dajú ten olej, možno nejaký týždeň, 2, ale v podstate neurobia tú prácu. Neurobia tú prácu, tak vtedy je to zbytočné. A vtedy väčšinou potom už aj nepokračujú. Viete, že aj dajú si jednu fľašku a už ani neobjednajú. A tí, čo stále pravidelne, čo mám klientov, objednávajú a stále sa držia už potom v tej úrovni a sú zdraví, tak tí presne to vidíte, oni úplne sú šťastní, úplne sa im zmenil ten život, tak potom oni aj šíria okolo seba vlastne tú zmenu a aj tak je to úžasné aj pre mňa, lebo vlastne oni mi v podstate dodávajú ďalších klientov tým, že oni vidia, ako sa zmenili. Ako sa vy teraz cítite po tej zmene vlastne a po tom, čo teraz robíte tieto roky? No... Ja sa cítim fantasticky a to vám hovorím úplne úprimne, že ja nemám napríklad žiadne bolesti. Ja ráno vstanem a cítim sa ako mladý človek a pritom už mám 60. Viete, že není to už, keď si porovnám ženy, ktoré majú tak ako ja, tak veľa z nich je už úplne
dole, úplne sú, že bez chuti do života, bez ničoho, hej, že nemajú ani energiu, ani fyzický výkon. Ja chodím do fitka a moja trénerka by vám vedela povedať, že ja cvičím s 20-ročnými a oni nestihajú. Rozumiete, tam vidíte ten rozdiel, že ja mám obrovskú silu, aj fyzickú, aj mentálne som na tom dobré, takže tam nie je o čom. Proste tá zmena je obrovská. To, že nemáte bolesti, nebolí vás chrbát, nebolia vás klby. Ja keď počujem tie ženy, o čom sa rozprávajú, ja pozerám na ne, že ja som asi niekde mimo, že ja som inde, lebo sťažujú sa, vzdychajú, zlej im je a toto ja nepoznám. A oni potom aj ma nemajú radi, viete, oni aj sú také nahnevané, niekedy, keď ja ma tak poviem, lebo veď to už nemôže byť takto, veď to je už normálne, viete, to už je ten vek, oni si to už same aj naprogramujú. Ja mám aj takú kamarátku, ja sa vždy smejem, ja poviem, preboha, ako môžeš takto mysleť? Ale je to tak, ono proste už si zabezpečuje miesto na cintoríne, však je to v poriadku, môžeme mať zabezpečené všetko, nehovorím, že by to bolo zle alebo tak, ale prečo, keď tu teraz žijem, tu a teraz, prečo by som mala mysleť na budúcnosť a ešte mysleť na ňu zle? Veď ja napríklad si pozerám ľudí, ktorí majú 90 a sú v top kondícii. To je mne vzor. 80, 90 roční, ktorí cvičia, však dneska je možnosť vidieť na Instagrame úžasných ľudí. A viete, ono vždy potom prídu také reakcie, že no ale však môže sa ti hocičo stať. Môže, ale prečo by som mala očakávať, že sa mi niečo stane? Prečo by som mala toto očakávať, keď ja môžem očakávať, že sa mi nič nestane, že budem v pohode, budem žiť do 90-ky a budem zdravá. Moja babička žila takto, napríklad tiež mala to myslenie úžasné. Moja mamina má 81, to nemôžem ani povedať tu, keby to počula, hneď sa nahnevá, lebo ona má mladého ducha a je mladá aj výzorom. Pretože ona si nepripúšťa vôbec, že by bola stará. Má mladé kamarátky, chodí medzi ľudí, čistý rozum, takisto cvičí každý deň, robí všetky tie veci, nemá lieky. A to je ten obrovský dar, byť zdravá v každom veku. To je dar podľa mňa. A nie byť chorá a potom, že sa musia o vás starať napríklad. To sa mi páčilo od Zdenky Studenkovej, keď povedala, že tiež robí všetko preto, aby sa o ňu nikto nemusel starať, keď bude stará. Ja to isté, ja si neviem predstaviť. Áno, môže sa všeličo stať, čak nehovoríme, tu sú všelijaké situácie, ale pokiaľ nie, prečo by som nemala ja urobiť tú časť toho, čo ja môžem urobiť preto, aby som bola zdravá. To ja urobím a ostatné nechávam na vesmíre. Nech to zariadi, ale tú časť, čo ja môžem urobiť, urobím. Presne, ako taká kvalita, že... Kvalita, presne. Kvalita nad kvantitou. Môžeme byť mladí a cítiť sa zle a niekto môže byť starší a môže sa cítiť ďaleko vitálnejší. Že ja keď som vás videla, tak vy máte úplne také iskry v očiach, že to som tak už dávno nevidela aj u mladých. Veru. Proste ako keby sa to tam tak nejako vytratilo. Áno, takže sa mi to páči. Áno. A to je, bohužiaľ, často je to ten deficit jódu, musím to stále pripomínať. Je to tam, lebo fakt vy ožijete, omladnete, oni, tí mladí ľudia, keby to vedeli, tak ja si myslím, že ani na sekundu neváhajú a presne tí, ktorí sa ku mne dostali, tí mladí, tí mi ďakujú, lebo zaprvé otehotneli, to mali úplne úžasné, lebo nevedeli otehotneť. A u mňa ženy fakt do pol roka často otehotnejú a ešte aj také, ktoré nechceli, to ich upozorním. A aj tým sa to zadarilo, lebo fakt tam je potom veľká možnosť otehotneť. Ďalej, celé tehotenstvo, keď beriete, tak vývoj, plod dieťaťa bez jodu neexistuje, aby sa vám vyvinul. Neexistuje, hej? Čiže zdravý vývoj plodu, či fyzického alebo psychického, závisí na dostatku jodu. Tak to ani, rozumiete, keď toto viete, tak sa divím ženám mladým, že to podcenia. A potom sa divia, keď sa im narodí mentálne retardované alebo fyzicky postihnuté z nedostatku jodu. Toto isté, našťastie teraz hovorím, bol ten krásny podcast s pánom profesorom Moravcom, ktorému tiež som dávala tieto organické formy jodu a on úžasne toto vysvetľoval ako endokrinolog, čo je veľmi vzácne. Veľmi vzácne. S málo ktorým endokrinologom som sa stretla, ktorý by bol ochotný vôbec ženám vysvetliť,
obrovský dôraz musia dbať na dostatok jodu, keď sú tehotné. A potom po porode. Poporodné depresie, to je typický nedostatok jodu. Takisto to padanie obrovské vlasov po porode, tie výkyvy, nálada výkyvy hmotnosti, takisto. To sú veci, ktoré keď si dodáte jod, nemáte. Keď mne príde, že ako keby tí doktori, oni skôr ten jód potláčajú. Že aj toto by ste mohli ako keby tak viacej vysvetliť, alebo teda, aby sa nebali tí ľudia príjmať jód, keď v podstate ten doktor povie, že jodu sa držte a potom vidíme rôzne veci na internete, že jeden píše, že treba jód, druhý píše, že netreba jód, že vlastne neviem, či budete vedieť teda na to odpovedať, ale že určite budem vedieť odpovedať, lebo sa s tým stretávam často a ja to práve vysvetľujem, takisto, aby to ľudia pochopili, lebo to je základ. Keď ľudia pochopia, o čom to je, tak potom to aj robia. Takže mojou práve, že povinnosťou je to vysvetliť, aby chápali. Totižto. Dá sa zistiť hladina jódu. Nie je to vôbec až taký problém, jak ľudia si myslia, je to z 24-hodinového moču. Lenže sa to nerobí. A je veľký problém zohnať niekoho, kto vám to urobí. Že to už je prvá prekažka. Hej, že nechápem. Ale dá sa vyhľadať. Keby už niekto ozaj veľmi chcel vedieť hladinu jódu, tak vie si to dať urobiť. Takže to je prvé. A keď vidíte, že máte nedostatok, tak si ho doplníte. Druhá vec je vedieť rozdiel medzi anorganickým jódom, ktorý je bežne k dostaniu, a organickými formami jódu, ktoré vynašiel profesor Turianica. To je základná zase vec, ktorú keď viete, tak viete, že napríklad rozdiel obrovský je pri anorganickom jóde sa môžete predávkovať a dokonca môžete až zomreť. Pri 3 gramoch jódu anorganického je smrť istá. Pri organických formách jódu, ktoré sú telu priateľné, nehrozí, keby ste celú fľašu naraz vypili, nehrozí, aby ste sa predávkovali. To je, tým pádom už nemôžete mať strach dodať si jód, lebo tá štítna si zoberie, koľko potrebuje, uloží sa ešte v pečienke a ostatné vyčúrate. Čiže nič sa vám nemôže stať pri tých organických formách. Tak ja nevidím dôvod, kto by sa mal toho báť. A hovorím, za ďalšie, bez jódu nie je život. Profesor Turianica robil výskumy na to 40 rokov. Poviem vám len takých pár výskumov, aby ste chápali tú dôležitosť jódu. Napríklad zobrali si žubrienku a dali ju do deficitu jódu. Z tej žubrienky nevznikla žaba. Tú žubrienku dali kde bol jód a žaba vznikla. Takisto napríklad jašterici otrhli chvost, jašterice v deficite jódu chvost nedorastol. Kde nebol, dorastol. Viete, tam jasne vidieť, že v celej prírode bez jódu by nebol život na tejto planete. Takže nechápem ešte niekoho, kto by sa mohol bať jódu, len musí chápať súvislosti. Napríklad anorganický jód, čo je v soli, tým sa zachránilo to, keď sa začalo soliť jodidovanou solou, sa zachránilo to, že sa prestalo rodiť toľko vlastne kretenizmus je ochorenie, kedy viete, že dieťa je mentálne postihnuté a to sa bežne rodilo. A keď sa začala jodidovaná sol dávať, tak to prestalo našťastie, alebo nebolo toho toľko. Lebo ten jód je tak potrebný pri vývoji mozgu dieťaťa. Ale nestačí to už dneska, je to minimálne množstvo toho jódu. Vy potrebujete dneska už 200 miligramov jódu do tela dostať denne. Rozumiete? Toto je jedna dávka napríklad v našom oleji. Máte jednu dávku, 10 ml sa dáva a to máte dennú dávku, aby ste zabezpečili všetky tie metabolické pochody, ktoré sme hovorili. A pri tehotných dávam ešte viac, aby sa zabezpečilo aj zdravie dieťatka a zdravie vlastne matky. Takže tam sú len a len benefity jódu, len treba vedieť, aký jód. To je to dôležité. Takže preto ja stále dávam tieto organické formy jódu, kde máte dostatok za ten deň a nemôžete sa predávkovať. To sú najdôležitejšie veci, ktoré by ste mali vedieť.
Už tomu teraz viacej chápem, No, že... super. A napríklad, čo sa týka ďalších minerálov alebo vitamínov, odporúčate tiež, aby sa doplňali? Určite. Hlavne pri tých autoimunných tyreoidách, ktoré sú, tam treba určite dávať vždy selen. Selen ja dávam vo forme paraorechov napríklad. Hej, 4 paraorechy denne vám úplne stačí a tuto je tiež trochu selenu, takže dostanete tú dennú dávku a nemusíte si ani výživový žiadny doplnok kúpať. Ja sa snažím tak kombinovať, aby zase nemali veľa výživových doplnkov, lebo aj to nie je samozrejme dobré, takže tie najdôležitejšie, aby mali a čo sa dá aj v potrave. Hej? Takže tie paraorechy dávam. Potom veľmi doporučujem samozrejme Dčko. Dčko je u nás takisto veľký deficit a jeho dávam s káčkom, lebo vtedy sa dobre strebe, čiže D3K2. Dávame vyššie dávky, 3 až 5 tisíc. Úplne v pohode tie ženy dávajú, takže, ale zase dá sa to namerať, viete si skontrolovať, koľko potrebujete, koľko máte, ale ja si myslím, že tie vyššie dávky treba. Potom dávam B-komplex Forte. Tam si treba, takisto je to veľmi kvôli tým vlasom, padaniu, veľmi to pomáha ten biotín napríklad veľmi, ale ja dávam celý B-komplex Forte, lebo máme veľmi málo bečiek takisto. Tak to je také, čo ešte pridávam a beta-glukán je veľmi dôležitý, hliva ústricová je to, teraz sa hodne hovorí vlastne aj o tých hríboch, hubách a my sme vždy dávali aj v potravinách napríklad toto, lebo má to protizápalový charakter a znižuje to tie zápaly, čo chceme vlastne dosiahnuť. Takže to je tiež, a myslím, že to je asi z tých doplnkov, tak asi ešte dávam magnézium. Často ženy majú problém so spánkou pri štítnej žľaze, aj celkovo majú problém, takže to dávam magnézium na spanie. A na deň na výkonnosť dávam zase denné, sú rôzne druhy. Tam si treba zase zistiť, ktoré a kde, aké sa dávajú, lebo tých magnézií je na trhu veľmi veľa. Takže zase také najlepšie by som volila. A myslím, že to už sme asi všetko vyčerpali, čo dávam takto ešte v tom komplexe. Mňa ešte zaujíma, aby sme v podstate vedeli rozlíšiť poruchy štítnej žľazy. Že vlastne možno človek, ktorý má hypo alebo hyper, tak to telo a tie hormóny sa správa inak. Áno, určite. Čiže pri tej hypotyreózii je to znížená funkcia štítnej žľazy. Štítna žľaza vyrába málo hormónov. A je tam prečo vyrába málo tých hormónov, ale jedným z tých najdôležitejších faktorov je zase ten nedostatok jódu. Hej? Väčšinou sa to deje pri tom. Začína to strumou napríklad. Struma je tiež vlastne diagnóza. Je to hrvol po slovensky a na začiatku často nebýva až taký viditeľný, ale už potom, keď sa zväčšuje tá štítna žľaza pri tej strume, tak býva aj dosť viditeľný. To ženy často podceňujú a ja keď im to ukážem a teraz sa potom oni pozrú, tak to vidia, hej. Takže tam často tá struma býva práve kvôli tomu nedostatku jódu a potom tá hypotyreóza vzniká. A je to vlastne tá hypotyreóza býva znížená funkcia štítnej žľazy, vyrába štítna žľaza málo hormónov. Keď to chcú vedieť, ako to funguje, tak TSH sa zvýši nad normu, lebo chce dať signál tej štítnej žľaze, aby vyrábala viacej hormónov. Ona nemá z čoho, tak T4 sa znižuje, to je hormón štítnej žľazy. A T4 sa mení na T3 a T3 často ťahá za tú T4 a preto niekedy napríklad sa stáva, že veľa lekárov nedáva hodnoty T3 robiť, čo je prekvapujúce, pre profesora to bolo úplne prekvapujúce, ale tam napríklad vidíme, že tá T3 ťahá často za tú T4 a majú výsledky dobré, aj keď už majú hypotyreózu. Preto je dobre dať spraviť aj tú T3 a vidieť, že tá T3 ťahá veľa za tú T4, hej? Teda ten komplexný obraz je dobre spraviť, lebo aj tá T3 má veľký význam pre ten metabolizmus. Takže to je to. A potom máme opak vlastne, je hyperfunkcia štítnej žľazy.
A to je zase, že štítna žľaza vyrába veľké množstvo hormónov, veľmi nekvalitných, a pritom TSH jej nedáva signál. TSH už je skoro na nule a napriek tomu štítna ide na plné obratky a vyrába veľa, ale nekvalitných hormónov. Čiže to je tá hyperfunkcia. A potom máme často túto hypotyreózu spojenú s autoimunnou tyroidídou, kde v podstate ani lekári nevedia, z čoho vzniká. Aj pán profesor Oravec tiež povedal, že v podstate tá veda nevie tú príčinu, ale on si myslí, že to mohlo byť následkom toho, že bol ten obrovský nedostatok toho jódu a že sa to vyvinulo až do tej autoimunity. Hej? Ale ako príčina normálne je neistá a ja osobne, čo sa stretávam s mojimi klientami, si myslím, že začiatok toho je, okrem toho nedostatku jódu, ten psychický problém, ten obrovský tlak. Hej? Za mňa je to taký súhrn toho všetkého. Ja si osobne myslím, lebo mne sa to začalo, keď som mala 12 rokov. A ja si presne pamätám moment, kedy som išla zo základnej školy na Gimpel, na 8-ročný. A ja som bola dovtedy taká veľmi expresívna a bola som iná. A zrazu som tam prišla, tam sa nejaké veci odohrali a ja som sa prestala rozprávať. Áno. Že ako keby ma to tak úplne nejako... Niečo sa stalo, to ešte neviem čo, ale že ma to tak úplne ako keby potlačilo a ja som sa začala dívať, že začala som byť pozorovateľ. Nebola som ten človek, ktorý sa tak vyjadroval. Že možno ako pri mne mi chýba aj, že kde to celé začalo a vlastne podporiť to nejakými... Ja tam vidím dve veci z toho, čo ste povedala, z tých skúseností, čo mám, že tá zmena je obrovská v tej puberte vlastne, pretože štítna žľaza potrebuje oveľa viac hormónov vyrábať a nedodávali ste jej jód a nič nedostávali ste. A ďalšia vec bola enormný tlak na to, že ste išla na strednú školu. Tam bol obrovský rozdiel, viete, na tej základnej je to taká pohoda, ešte sme deti, ešte sme takí hrávi a tak ďalej. Ale tuto už prichádza prvá zodpovednosť, oveľa také, že aj viacej učenia, ťažšie veci, tlak zase tam prichádza obrovský. Tá stredná škola je veľká zmena oproti tomu a idete z tej puberty. A tá puberta je to tiež spúšťač často tých autoimunít. Často máme presne v tomto veku, medzi 12 a 15 rokom by napríklad deti mali najviac dostávať jódu a nikto ho nedostáva. Čiže už tam dochádza k tomu obrovskému deficitu a ďalšie je tá puberta a ten obrovský tlak. A tá zmena. Tam mohla nastať nejaká, možno si aj nepamätáte a možno si to spomeniete na čo chodíte na tie vaše sedenia, že si spomeniete, že napríklad možno, že ste mali nejaké konflikty s učiteľkami alebo so spolužiačkami, že niečo vám vytkli, niečo vám povedali, niečo vás zranilo. Viete, tam veľa dochádza k tomu zraneniu, že niekto sa posmieva druhému, niečo povie, nejakú blbú poznámku, ktorá by ste si dneska povedali, že bože, však to je bola aká blbosť, ale vtedy sa vás to dotklo, lebo ste to riešila. Viete, niekto má pleť, treba výražky, alebo masné vlasy, alebo príbere, alebo niečo sa stane a počuje nejakú blbú poznámku a tak sa zablokuje, že toto je to. Takže ja tam vidím ten prechod. Si myslím, že tam mohlo niečo sa nastať. Viacero faktorov určite nastalo, pretože ja mám veľmi veľa teraz detí v tomto veku, ktoré presne tam im zistia okolo tej 12. veku, lebo už aj tá puberta sa vlastne už začína v tom 12. veku, dneska už je to posunuté, 11-12, aj tá menštruácia je to všetko a tam často mi prichádzajú s tými autoimunnými tyroidítami. Ešte som sa zamýšľala nad tým, že napríklad niektoré vitamíny v tele sa nám ako keby znižujú tým, že sme v strese pod tlakom. Tak či to je aj pri jóde tak? Že či sa nám to... To je ako prvé, čo učím, že najväčší odburávač jódu v tele je stres. A tam máte odpoveď. Teraz si zoberte, prečo často v rodinách
sa to ako keby kvázi dedí. To nie je až tak dedičné ako v tom, že dedí sa nedostatok jodu. Lebo babička už mala málo. Teraz porodila 3-4 deti. Všímajte si, že väčšinou tie deti, ktoré sú druhé, tretie, štvrté, už sú s nejakým postihnutím, alebo aj ľahkým, alebo už nie sú také dobré ako to prvorodené, lebo to dostalo najviac a najväčšiu kvalitu. A potom sa to väčšinou v tej ženskej línii detí, lebo všetky rodia, a už dajú signál tomu dieťaťu, že nemá dostatok jodu a ono sa rodí už s genetickým nedostatkom jodu a potom sa to len ďalej vyvíja a ďalšie takto generácie si vlastne tú líniu takto ničia. Že stačí, keď tam niekto príde a vie a dodá si a už tie deti sú úplne inak na tom. Toto napríklad je aj v knihe od profesora Turianicu. On napísal úžasnú knihu. Aby sme aj o ňom povedali, lebo on je vlastne najhlavnejší človek, ktorý skutočne doniesol na Slovensku ako prvý jód napríklad, to málo kto vie, tak on učil na Vysokej škole poľnohospodárskej výživu ľudstva. A on toto aj písal, aj v tej knihe to je napísané, tento nedostatok jodu, ako sa to takto vplýva vlastne na tie generácie, že nie je to až tá genetika, akože, ktorá by tam mohla byť, ale ten obrovský, pri každom pôrode si odnesie tá žena, že všetko z nej vybere a takisto to dieťa zase, keď tá matka mala málo dostane. A takto sa to pokračuje v tom rode. Takže... Preto vlastne je to, nie že najmä, ale väčšinou sa to vyskytuje u žien. Áno, presne ako ste vraveli s tým pôrodom. Presne, pretože muži nerodia a druhá vec sú v tej mužskej energii, oni si to vedia aj ten stres ľahšie, všímajte si, muž ide za kamarátom, dá si pivo a proste hej, aký problém, ale my ženy to držíme tu, všetko proste my prežívame emočne všetko v tej štítnej žľaze a to je zase ten problém, no. Keď som prišla sem a vravela som vám teda, že užívam lieky. A vy ste mi potom na to vlastne povedali, že ako keby tá štítna žľaza je sval a že tým, že si užívam tie lieky, tak je to pre ňu horšie, ako keby ich neužívam. Že či by ste aj toto vedeli vysvetliť? Za mňa je to tak, jak som povedal, na začiatku to môže byť veľmi prospešné, keď tá žena má nedostatok tých hormónov vlastných a že si dodá ten umelý, tak vlastne ju to povzbudí. Lenže dlhodobo dochádza k tomu, že keď ona stále si dáva ten liek, tak tá štítna vidí, že dostáva zvonku hotový hormón a tým pádom ona si povie, na čo by som ja vyrábala ďalšie, veď ja ich dostávam už hotové a prestáva vyrábať a stále menej a menej vyrába, sa scvrkáva, atrofuje a tým pádom vy potrebujete stále viac a viac tých umelých a to vidím ako nie moc dobré riešenie, pretože ono to má aj veľmi veľa vedľajších účinkov. Ten umelý hormón nikdy nebude reagovať tak, ako váš prirodzený, pretože ten zareaguje vtedy, keď ho potrebujete a ten umelý si dáte ráno na lačno, úder a večer už nemáte nič, to je to, viete. Takže preto ja volím radšej tú možnosť dodať si to palivo, ktoré rozbehne tie hormóny štítnej žľazy, a potom nepotrebujete vlastne si už ten hotový umelý hormón dodávať. Ale nie je to vždy možné. Zase samozrejme sú prípady, kedy nie je to zrovna toto. Ale ja by som povedala, že tých 90% to mám vždy na tomto postavené. Hej? Takže keď dodáme, tak sa zlepší ten stav. Keď teda človek príde k doktorovi a diagnostikuje mu, to je asi také hlavné pre vás, že aby ste vedeli vlastne, kde je ten problém a potom ako odporúčate tomu človeku, čo má robiť, že či si má nasadiť tie tabletky alebo už rovno idete s ním do toho procesu, aký máte? Všetko závisí od toho človeka. On sa v prvom rade, on príde za mnou. On hľadá pomoc. Ja si nehľadám tých klientov. Ja som nastavená tak, že nech príde za mnou ten, kto ma potrebuje. A väčšinou to tak aj je. Niekto príde aj omylom, ale aj odíde, pretože jednoducho pochopí, že to nie je jeho cesta. Ale ja tých ľudí učím,
aby videli napríklad aj na tých výsledkoch, lebo tam je to super, že sa dajú urobiť tie výsledky a vidí, keď začneme s našou terapiou, tak má takéto a takéto hodnoty. Veľa ľudí chodí ku mne už, že má lieky. A ja nie som zastancom toho, nikdy som nebola, aby sa tie lieky dali preč a hneď, už vôbec nie. Pretože už to telo je naučené, už ono bez tých liekov nevie dlho fungovať. Takže ja robím tú cestu tak, že pomaličky dávame dole, keď je to možné, keď má dostatok hormónov, už začne štítna vyrábať, tak pomaličky postupne dávame dole, aby netrpel ten organizmus, aby sa znova tá štítna naštartovala a aby to fungovalo ako má. Ale sú ľudia, sú typy, príde, vyhodí a nič mu není. A proste, ale to už sú silné, veľmi, veľmi silní ľudia, ktorí sú o tom presvedčení, veria tomu a urobia to tak. Ale hovorím, mojou úlohou nie je presviečať niekoho, ani nikoho nepresviečam. Ja len im ukazujem cesty, ako sa to dá a je to na nich, či to skúsia a či to urobia. Ani nikomu v živote som nepovedal, že dajte dole liek alebo čo. Ja im len ukazujem, že takto by som to ja riešila, keď ste s tým stotožnení a chcete to tak. Veľa ľudí nechce dať dole lieky, chce byť aj A, aj B. Ja som povedala, A, aj B nefunguje. Ale keď chcete, skúste to, ale budete si to brzdiť. Budete si to brzdiť, lebo dodávate palivo, aby vyrábala vlastné hormóny, a na druhej strane stlačate ju, aby nevyrábala. Takže môžete byť často šul nul. No, takže, ale je to na ľuďoch. Ja nehávam úplne voľný priestor ľuďom, ja im len vysvetlím súvislosti a oni, je úžasné, že chápu a ktorí pochopia a teraz prídu s výsledkami takými nejakými, hej, a prídu za 3 mesiace a majú všetko zlepšené a sami mi hovoria, že pýtajú sa. Potom sa pýtajú pani doktorky. A často tí doktori sú prekvapení, že niekto aj ovláda to, čo to je vlastne, čo je TSH, čo je v tej štvorke, akú mám diagnózu. A keď sa začnú pýtať a múdro pýtať, tak tí lekári sa aj zlaknú veľakrát. A napríklad sa mi stalo, a to sa mi stáva bežne, že lekárka povie, no ale ešte nemáte to ešte podľa mojich predstav, to TSH, máte to výborné, už to je zlepšené, ale ešte by som dvihla liek. A ona už liek nemá, alebo už dávno ho má znížený. A ona sa opýta, pani doktorka, keď mám všetko zlepšené a mám to takéto dobre, prečo mi chcete dvihnúť ten liek? Viete, oni už sa potom pýtajú, už tí lekári sú zneistení, lebo oni tým liekom tlačia stále len na to TSH, aby išlo dole, ale to nerieši ten problém. Viete, to je len umelo vytvárané, stále tlak na to TSH, aby to išlo nižšie a jednoducho, aby sa tie hormóny vlastne nevyrábali a vyrábali sa, tie umele sa dodávajú. Takže je to vždy o ľuďoch. Stretli ste sa aj s tým, že keď niekomu sa zmenšuje tá štítna žľaza, že už je veľmi malinká, že sa dokázala rozbehnúť? Áno. Dokonca máme také, a to je fakt, a to máme zaznamenané, a toho človeka môžem doniesť, že to je fakt, že jemu vyoperovali celú štítnu žľazu, mu tvrdili. Super. Tvrdili mu, ale viete, aj profesor mi to vysvetlil, že nie je možné vyoperovať celú štítnu žľazu, lebo ona je taká rozrastená a má aj tie bunky hoci kde ešte. A my sme on začal brať vlastne tieto organické formy jódu a jemu sa začali rozmnožovať a on zrazu prišiel k lekárke a mal polku štítnej žľazy. A proste, že polka mu dorastla. Ale hovorím, ja toto nevymýšľam, toto je človek, ktorý to je všetko, je to popísané, sú tam záznamy a tak ďalej a on žije s tou polkou štítnej bez liekov. On je len na oleji a on funguje, mu nič nie je. Takže aj takýto zázrak sa nám stal, ale teraz nehovorím, že to musí byť a stane sa to každému. Ale mám ďalšiu klientku, ktorá takisto má vyoperovanú štítnu žľazu od 15 rokov a toto nechcela dopustiť na dcere, lebo zase tam bol ten vzorec a dcerku sme dali do poriadku, čo sa veľmi teším. A ona ho začala piť napriek tomu, že má vyoperovanú a cíti sa oveľa, oveľa lepšie. Povedal, že nemá už tie únavy večer, že proste cíti sa omladnuto, že ožila a to je fakt. To je fakt. Ale má vyoperovanú štítnu žľazu a berie umelé hormóny, ale znížila si ich, nemá ich toľko a sama povedala, že sa cíti oveľa lepšie. Takže mám veľa príkladov, samozrejme, takých aj takých. Ale hovorím, vždy je to individuálne. A čo ja nedoporučujem,
samému to riešiť človeku, ktorý tomu nerozumie, aby si len dal proste jód a vyhodil lieky. To ja nikomu nedoporučujem vôbec. Lebo nemyslím si, že je to tá najlepšia cesta. Ale kto to tak cíti a urobí to a je v tom v pohode, je to OK, je to jeho cesta. Ale ja samotná by som nemala na to ani odvahu, lebo si myslím, že nie je to dobre takto to riešiť. Ja si myslím, že lepšie je to pomalou cestou, pomaličky a keď vidíme, že ozaj vyrába tá štítna žľaza vlastné, tak potom samozrejme môžeme znižiť tie umelé. Ešte skúste trošku povedať o vašej praxi, keď ste spomínali, že 20 rokov, možno tak o sebe, že ak by vás chcel niekto kontaktovať, kde vás nájde. Ako radšej teda nech ma nehľadá. Ono to znie také akože veľmi, ale poviem vám, že som tak zahltená prácou, že ja fakt mám veľmi veľa tých klientov, ale samozrejme, že rada pomôžem, keď môžem. Ja som si to už nastavila tak, že v podstate kto je u mňa klient a objedná si olej, tak v tej cene má aj poradenstvo. Ja robím poradenstvo telefonicky, nestretávam sa, lebo fakt by som nemala to ani čas, ani priestor a ono to, viete, ako keď rozprávate s človekom, to sa predĺží a nemám na to kapacity, takže ja som si vydelila od 16. do 17. mi moji klienti volajú, majú pripravené výsledky a všetko preberieme stručne, jasne, čo ako ďalej, všetko sa vysvetlí, takže to je taká pre mňa úplne to najlepšie, tá cesta. A takisto noví dostanú toto poradenstvo v cene toho oleja, keď si objednajú, takže to majú takú výhodu. A potom v podstate celý deň, mne fakt, že to je také, že celý deň sa s tým zapodívam. Mám veľa mailov, ktoré vybavujem a takisto tí ľudia nevedia, že môžu po obede volať, tak mi zavolajú cez deň a už rozprávate, medzi tým vybavujem objednávky, viete, takže je toho veľa, čo mám stále takom jednom kolesom, ale mňa to veľmi teší, takže je to, pre mňa to nie je práca, viete, to je, pre mňa je to taká radosť a hlavne keď vidím tie výsledky, takže mňa to nabíja, mňa to nezaťažuje, i keď niektorí, musím povedať niekedy, áno, je to náročné, niekedy skutočne sú aj také typy, samozrejme, ale už som sa naučila s tým, že neberem si to osobne a vysvetlím a pokiaľ to nepadne na úrodnú pôdu, nič sa nedieje, ideme ďalej. A kde vás môžu nájsť? Mňa môžu nájsť telefonicky, ma môžu nájsť a hlavne teda ma môžu nájsť na webovej stránke www.olejprezdravie.sk. Som dala taký názov, lebo je to ozaj olej pre zdravie. Ja robím všetko pre zdravie, nerobím proti nič a to je tiež taká moja, že človek by nemal bojovať, nemal by ísť proti niečomu. Mal by ísť nech si nájde vždy niečo pekné a pozitívne, za čo on pôjde. Preto aj preto zdravie. Takže tam ma môžu nájsť, tam majú všetky informácie, majú tam kopec podcastov, majú tam veľa odo mňa informácií, veľa píšem, článkov, aj do časopisov, takže snažím sa robiť osvetu, aby fakt, že ľudia vedeli, ako sa im dá aj inou cestou pomôcť. Mne sa veľmi páčilo, ešte keď som pozerala vašu facebookovskú stránku, tak neviem teraz, či to bol článok, alebo bol to len ako nejaký komentár v tom celom, a že ste písali o Floride v zubných pastách. Že vlastne... O flore. O flóre. Že nie je to Florid či flór teraz? Florid. No, môže byť, teraz ale neviem, flór sa dáva v podstate do pasty. Áno. No. Teraz som si neistá, že ktoré to bolo. A v podstate, že aj on znižuje ten jód. Že vlastne sú niektoré ako keby takéto prvky, ktoré to dokážu znižovať. A vlastne tam ste písali o tom, že ako keby sa ľudia s tým stávajú poslušnejší. Že nás to neviem, odoberá z tej role toho pána nad tým svojim životom, ale vlastne ako keby trošku utláča. Je to pravda, no. Ja mám tiež stále ten dojem a aj hlavne s tým, že stále je tu u nás taký názor, alebo sa tak propaguje, že máme dostatok jódu. A to ma tak zaraža, pretože štítny žľaz, ochorenie viac alebo menej, čo myslíte? No viac. Čakárni, rok.
čakáte na termín. Apokalypsa. Viete, ja čo sa stretnem so ženou, každá jedna. Ja veľa cestujem po svete, ja sa rozprávam veľa so ženami a každá jedna, ku ktorej si sadnem alebo sa pozriem na ňu, má problém so štítnou žľazou. Takže ja si vôbec nemyslím, že je u nás vyriešený tento problém. A hovorím, tá jodidovaná sol, zaprvé už som počula, že sa aj nejodiduje toľko. Ďalej, ten jod sa stráca v nej, keď je skladovaná, čo je skladovaná. Solíme menej, pretože má veľa ľudí vysoký tlak, zakazuje sa, aby sa nezvyšovala tak ďalej. Čiže ja si myslím, že a to je minimálne množstvo, ktoré dostanete do tela z tej jodidovanej soli. To je ozaj len na tú záchranu, že aby treba nebol ten kretenizmus, ale na tie ostatné veci, ktoré je to veľmi malé množstvo. Keď si porovnáme s Japonskom, pozrite si ako Japonci, kde sú mentálne, kde sú oni, ako pracujú, aký výkon majú a oni berú 10 000 milijednotiek jodu denne. A my 200 nebereme, 200 je u nás, že maximum. To je maximum povolené, lebo u nás sú tiež len nejaké normy povolené. Tak mne sa to zdá ako na dnešnú dobu, rýchlu dobu, keď je stres na každom kroku, keď sa zobudíte, už máte stres, je to podľa mňa veľmi malé množstvo. A keď máme tu také možnosti, kde sa nepredávkujete, kde si môžete pridať a budete v pohode, tak ja si myslím, že treba sa týmto zaoberať, pretože zaoberal sa tým aj OSN. Veď OSN vyhlasilo, že je obrovský celosvetový problém s jodom. Takže to nie je malá organizácia, ktorá povedala, že treba to riešiť, lebo je to obrovský aj finančný problém, lebo však potom treba aj sa starať o tých ľudí, rozumiete, ktorí sú chorí, ktorí majú problémy a tak ďalej, veď to je komplex problémov. Čo by ste odporúčili žene, ktorej práve teraz diagnostikovali poruchu štítnej žľazy? Napadla myšlienka, jak sa teraz hovorí v rádi, tá reklama ide BBBBB. Viete, neviete? To je taká reklama, že sa pýtali, že či bude so svojou ženou a bola A, že budete celý život so svojou ženou a B, a on BBBB, že nie. Tak to ma tak napadlo, že také, že BB. Ako, čo by som jej doporučila? No určite by som jej doporučila jod jednoznačne, ale samozrejme v prvom rade, aby si to naštudovala, aby zistila, že aké možnosti má, aby hneď sa nedala len na tú jednu formu liečenia. Lebo ako náhle sa na to dá, tak už si samozrejme, viete, už je v tom celom cykle, čo sme hovorili. Takže ja by som si určite najprv zistila, aké sú iné možnosti, ako viem telo zasobiť, ako viem aj tým telesným cvičením, aj všetkým tým celým tým komplexom, čo sme si povedali, ako viem tú štítnu žľazu dostať do dobrej kondícii. A keď už potom ozaj, že urobím všetko preto a ja neviem, za rok by to už ozaj nemalo žiadne výsledky, čo neverím. Ja neverím tomu, že človek, keby urobil všetky tieto opatrenia, ako niektorí lekári povedia, že to vám vôbec nepomôže, ja tomu neverím. Pretože ja vidím tie výsledky a viem, že to pomáha. Takže ja neverím tomu, že keby človek zmenil toto všetko, že by nešiel k lepšiemu. Už aj celkovo ozdraveniu. To nie je možné. Ja vám ďakujem krásne za rozhovor, Žanet, za informácie, za váš čas, hlavne, že ste si našli na nás a myslím, že to dokáže pomôcť viacero ľuďom, ktorí majú vlastne problémy s takýmito ochoreniami a nevedia nájsť ani to svetielko, tak možno im ukážeme nejaký iný smer k tomu, nie ako byť iba vlastne u toho doktora, ako sa liečiť teda tými tabletkami. Ja tiež ďakujem veľmi za príjemnú spoločnosť a pekné otázky a vlastne robila som celý ten rozhovor kvôli mladým ľuďom, aby sme skutočne šírili túto osvetu. Takže som veľmi rada, že ste ma oslovila. Ďakujem, že ste s nami sledovali podcast Terapii. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. Ak nás zdieľate samozrejme a ak máte nejaké otázky, kľudne nám píšte dole do komentáru, rade vám ich zodpovieme a tešíme sa na vás pri ďalšom dieli. Ahojte.